Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. V tomto dieli sa budem venovať riešeniu štandardných úloh na stránke ChessTempo. Som čierny, mám dve veže strelca, super, mám dve veže strelca, visí mi dáma. Súperovi nevisí žiadna figura. Tak, čo s tou dámou? Mohol by som obetovať tú dámu na f2. Ak nechce bielý stratiť materiál, tak tu obeť príjme, kráľ na f2. A potom by som dal odkrytý šach strelec na g4. Lenže čo by sa mohlo stať? Ak bielý ustúpi tým kráľom, tak ja mu zoberiem dámu a všetko to skončí ziskom kvality. Ak sa rozhodne tú dámu predstaviť, tak ju zoberiem tiež. No, dúfam, že tu nerobím žiadnu logickú chybu. Obetujem dámu za zisk veže. No a potom tú dámu získam 5 späť a stratím pritom iba strelca. Takže mal by som získať kvalitu, nejaký medziťah tu nevidím. Takže beriem tú vežu. Teraz som plánoval strelec na g4. Môžem zahrať aj strelec na c2. Tak bude to jedno, alebo je tam nejaký rozdiel. Pri tom ťahu strelec na g4 dávam bielému šancu, aby si predstavil pred kráľa dámu a potom tu mal pešiaka. Ten pešiak mi asi viacej vyhovuje, aby bol na g2, alebo keby sa dostal na f3, tak bude kryť toho kráľa, ale zas sa tí pešiaci roztrhnú. Tak čo je pre mňa lepšie? Strelec na g4 alebo strelec na c2. Asi strelec na c2 bude pre mňa lepšie. No ale to je vlastne jedno, že tú dámu môže tam dať aj pri tomto ťahu, aj pri tomto. Že pri tomto ťahu, keď tam dá tú dámu, by som to musel zobrať vežou. Takže je tam podstatne veľký rozdiel. Musím zahrať to strelec na g4. Zaujímavé. Tak beriem tú dámu.
Dobre. Úloha číslo 2. Som čierny. Mám dve veže. Tri ľahké figúry. Super, má dve veže. Tri ľahké figúry. Materiál je teda vyrovnaný. Nevidím, že by mi visela nejaká figura. Čiernemu bielemu visí veža na C1. Napriek tomu, že si tú vežu mohol zachrániť, zahral tento ťah. Lenže keby to vežou odišiel niekde, napríklad na A1, by som mu zobral strelca. A takto, ak mu zoberiem tú vežu, tak získam iba kvalitu. Tak tento ťah H4. Čo hrozí? Zobrať pešiaka? Ja mu zoberiem toho pešiaka. Potom mi ho môže zobrať buď so strelcom, alebo s dámou. No, budem mať v okolí môjho kráľa tri figúry. Ale o jednu cennú príde. Niečo lepšie ako jazdec na C1. Nevidím. Takže jazdec na C1, keby tu to začal vymieňať, pešiak na G5, pešiak na G5. Dajme tomu strelec. Alebo dáma. Bolo by to nebezpečné, ale nevidím tam konkrétnu hrozbu. Prípadne som myslel na medziťah F5. Pravdepodobne zoberiem tú vežu. Jazdec na C1. Dobre. A teraz čo zahrať ďalej? Tento strelec je teraz vo väzbe. Má bielý tú vežu krytú strelcom. Že by som mal prejsť teraz na chvíľu do obrany. Tak na tento bod G5 mi útočí bielý tromi figurami. Mám to pokryté iba dvomi. Že by som dal ešte do obrany aj vežu. Nehrozí mi bielý získať tú vežu, keby zahral jazdec na F6. Ja musím ísť tou vežou jedine na G7, pretože má tu na tejto diagonále strelca. Je 9 hodín. Takže jazdec na F6. Ak som chcel ísť na G7, by som musel ísť na G8 najskôr. Počkaj, ale tá väža by bola vlastne hneď chytená. Po ťahu jazdec na F6 môže zasa halucinácie. Tá väža ešte nie je chytená. A neviem, či sa to... Bielemu aj podarí.
Plánujem ísť veža na G8, aby som si pokryl toho pešiaka, ale po ťahu jazdec na F6 by som sa musel vrátiť naspäť. Tak čo s tým pešiakom? Myslím, že by to mal byť nejaký obranný ťah. Tak momentálne teda vyhrávam o kvalitu. Mám dve veže a dve ľahké super, mám jednu vežu a tri ľahké. A teraz predpokladám nejaký obranný ťah. Tak hrozí mi tu minimálne strata jedného pešiaka. Momentálne mám 2, 5, 7 pešiakov, super má 5. Tak na tom som celkom dobre, o dvoch pešiakov navyše, o kvalitu navyše. Len treba nejako otúpiť ten chystajúci sa útok na kráľovskom krídle. Akým spôsobom? Keby som jednoducho toho pešiaka vzal ja. Tým by som otvoril pre bieleho slepec, mohol by zahrať dáma na G7 a prišiel by som o vežu. Takže by preventívne utek kráľom na dámske krídlo. No ten ťah veža na G8, ktorý sa núka, by prišiel jazdec na F6. Musel by som sa tým kráľom vrátiť naspäť. Akože priamo mi tam nič nehrozí. Výmena tých pešiakov. Zoberie mi pešiaka, ja mu zoberiem. Zoberie dámu, hrozí tento ťah. Zoberie. Keby som tam dal ja vežu. Neviem. Zahrať ťah jazdec na C4 s tým, že vymeniť útočnú figuru bieleho strelca. O pešiaka prísť, ale vymeniť toho strelca. Vymeniť strelca, tým by sa dostal tento strelec do väzby. No čo hrozí bielý poťahu jazdec na C4? Keď začne s tou výmenou, to mi nevadí. Beriem toho strelca. Keby zahral ten ťah jazdec na F6. No, priamo mi to nič neohrozuje. Láka ma ten ťah jazdec na C4. Že by som ho aj zahral. Jazdec na C4.
nejaký iný obranný ťah. Branie toho pešiaka, to sa mi nepozdáva. Prišiel by som o vežu. No možno, že ani nie. Jednoducho ustúpim tým kráľom. Veža je pokrytá. Tak teraz hrať pozične alebo prísne materiálne, že nedať tomu bielemu ani pešiaka, nenechať si rozbiť to kráľovské krídlo. Tak ten ťah, ktorý som najskôr zatracoval, by som aj mohol zahrať, len bielý má všetko pripravené na útok. Tým ťahom jazdec na C4 hrozím, že ho zbavím dôležitej útočnej figúry. Prídem síce o pešiaka a možno že ani neprídem o toho pešiaka. Jazdec na C4, keby začal s tými výmenami, tak zoberiem najskôr toho strelca, už nekryje toho pešiaka. Krajší ťah je ten jazdec na C4, ale taký priamočiarejší je G na H4. Idem na ten krajší ťah, jazdec na C4. Tak krása vyhrala. Príliš som tomu neveril. Pokračujem úlohou číslo 3. Som čierny, mám 3 ľahké figúry. Super má 3 ľahké figúry. Zdá sa, že mi nevisí nič. To strelca kryje jazdec z H5. Bielemu tiež nič nevisí. Všetko má pokryté. Ale všetko v podstate kryje. No, aspoň jazdcov teda. Oboch jazdcov kryje dáma. Tohto strelca kryje tento jazdec. Vytvoriť nejakú hrozbu. Mohol by som pohroziť matom na poli G2 ťahom dáma na C6. Ako by to biely mohol pokryť. Napríklad odskokom tohto jazdca, ale ten jazdec musí kryť strelca. Takže to by nešlo. Takže jazdec nemôže odskočiť, aby dáma kryla bod G2. Takže musel by to... No a iný... Je tam iný spôsob obrany. Že by šiel jazdec na E3. A tým by jazdec kryl. Jazdec na E3. Takže by to bolo pokryté. Zmenilo by sa niečo tým jazdec na E3. Stále má všetko biely pokryté. Strelca stále kryje ten jazdec. Mohol by som nejako ten útok zasilniť. No čo sa zmení tým ťahom jazdec na D3? To, že dáma nebude kryť pešiaka na F4. V
Pomôže mi to nejako. Mohol by som toho pešiaka zobrať jazdcom. Ak by mi ho biely zobral jazdcom, ja zoberiem toho strelca na D4, čím by som dal do väzby toho jazdca, ktorý tu bude, a tak by opäť hrozil mat. No sú tam určité šance, tak ten ťah dáma na C6 vyzerá byť zaujímavo. Nutí bieleho, aby sa bránil. Takže ho pravdepodobne aj zahrám. A uvidím podľa odpovede bieleho, čo ďalej. Mal by to byť dobrý ťah. Nejaká obeť alebo výmena sa mi tu nepáči. Páči sa mi to, ako tam potom obmedzujem tie biele figúry, tak ten prvý ťah dáma na C6 by mohol byť. Nie. Dáma na G7. V podstate ten istý motív, útok na pole G2. Musím si dať nejaké poučenie z toho, že sledovať vždy celú šachovnicu. Keď je možnosť takýto šach, no a čím sa líši tento ťah dáma na G7? Líši sa zatiaľ neviem. G3. Táto obrana by po tomto ťahu nebola možná. G3. Strelec na D4. Aha. Tuto je ťah, ktorý má dva významy. Jednak hrozba má tu a jednak útok na D4. No, mal som na to prísť. Treba vždycky celú šachovnicu mať. Takže keby prišlo dvojka, strelec na F6, tak by to bol samozrejme mat. Dobre, nič viac je zaujímavé. Pozrieme si, či som už v mínuske. Napriek tomu, že som mal dve úlohy dobre a na jedno zlé som v mínuske, pozriem si chyby. Prvou chybou bola táto pekná chyba. Obeť kvality. Presun dámy na otvorený stĺpec. A teraz braním veže. Vlastne získavam ľahkú figuru, pretože tú dámu dostanem späť. Dobre, druhá chyba. Tu som nenašiel tento pekný ťah, strelec na F2. Stále sa to všetko točilo okolo tohoto jazdca, teraz ho môžem kľudne zobrať, pretože vďaka tomu, že mám tuto toho strelca, ktorého biely nemohol zobrať, pretože by dostal dvojťahový mat, využívam väzbu a mám figuru. To bola druhá chyba, tretia chyba. Tu som čo nenašiel. Aha, to je to zvláštna pozícia. Stelec je v relatívnej väzbe, keby odišiel, získam dámu, a keby si nejako tú dámu pokrie,
a ten strelec by šiel preč, tak je zase tá dáma v absolútnej väzbe. Za ňou je kráľ. No a to, že je dáma v absolútnej väzbe, som si neuvedomil. Nalakla som sa matu. Kľudne som mohol zahrať takto a získať figuru. Ľahkú figuru. Mám dve veže. Dvo strelcov, super, mal len jedného. Môžem sa vrátiť naspäť. Ešte raz. Nefunguje mi to. Tak to budem musieť urobiť takto. Minimali. Ako to, že... A môžem pokračovať jednoducho cez next. Tak. Po malých problémoch pokračujem teda ďalej. Som čierny. Mám väžu. Strelca. Super, má tiež väžu a strelca. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Zdá sa mi, že má slabý základný rad. Pretože keď dám teraz šach, veža na D1. No a ešte ten stalec je tu dobrý. Ten môže ísť pri kráľa, ale tieto dve figúry nemôžu ísť pri kráľa. Takže keby som sa toho strelca hneď zbavil, zase je smola v tom, že keď sa ho zbavím a potom dám šach, tým sa dostane veža na E-stĺpec. Škoda, ale ten slabý základný rad ma stále láka. Mám tu aj na tejto hlavnej diagonále útok, ale ako to, mohol by som dať šach buď vežou alebo dámou, to by možno že bolo jedno, tak začnem vežou. Veža na D1 na šach. Tým donutím bieleho, aby šiel strelcom na G1. Minú normálnu obranu nemá, takže strelec na G1. No a teraz, keby som zahral dáma na B1, hrozím zobrať toho strelca, len tým umožním bielemu prejsť do protiútoku. Navyše by som hneď prišiel o strelca. Schoval by som sa niekde s tým s kráľom. Tak skúsim to nejako tak vymyslieť, aby tá možnosť protiútoku tu nebola. Veža na D1. Jediná obrana. Strelec na G1. Tým vlastne tam bude ten kráľ udusený. A to by som mohol využiť na to, aby som zobral bielemu vežu dámov. Ak by ma on zobral pešiakom, tak strelec na F3 by mal byť mat. Tu má vlastného strelca. No. Takže myslím, že mám plán. Nedovolím bielemu prejsť do protiútoku, keby mi ten šach dal. Tento raz už nie spola B7, ale zobrať tohto pešiaka, tak mám vežu, tak sa môžem aj vrátiť
Takže idem na ten plán. Veža na D1. Malo by to byť v poriadku. Nejaký iný protiútok za bieleho tu nevidím. Veža na D1. Dobre. A teraz zobrať tú vežu na F3. Ak ma nezoberie, ak mi dá šach, braním pešiaka. Buď predstavím vežu alebo dámu, alebo aj streca tam môžem dať. Skôr streca, lebo potom budem mrziť matom. Takže beriem tú vežu. Tak. 25 komentárov. Dúfam, že som už v pluse. Áno. Pekný problém. Strelec, keby prišlo G na F3, tak je tam samozrejme mat. Prvý ťah, veža na D1 sa dá ľahko nájsť, ale problém je, čo robiť po tomto ťahu. Zobrať vežu na F3, no. Nie je tu nič zaujímavé, tak pokračujeme ďalšou úlohou. Som bielý, mám jedine vežu a dámu. Super, má navyše ešte strelca. Ten strelec je vo väzbe, takže pozriem, čo mi zobral to vežou strelca. Ten strelec je vo väzbe, takže sa núka ťah dáma na C5. A už vyhrávam o kvalitu. Hrozím brať aj toho strelca s matom. Pozrieme si na možnosti čierneho. Šach z pola E1 kryje veža. Šach z pola D4 kryje dáma. Nevidím žiadny problém. Beriem vežu. Hrozím matom. Nehrozí mi nič. Beriem vežu. Tak rozhodol sa čierny ešte odovzdať aj dámu. Ale o dámu prídem aj ja, pretože keď to zoberiem, tá väzba sa uvoľní. A nejaké triky, že ustúpim kráľom, nie sú možné, by mi zobral väžu. Aby bolo na tom lepšie. Takže budem mať väžu, 5 pešiakov, on bude mať síce 6, ale mal by som to vyhrať, môžem získať nie ďalšieho pešiaka. Pešiakov mám väčšinou na bielých poliach. Nie je tu možná nejaká medzihra, tak berem dámu. Ešte to pokračuje. Keby som ustúpil na čierne pole, dostanem šach, musím znovu ustupovať. Začne bielý zbraním, ja chcem aj tohto, no to je jedno, to už. Tak kde ustúpiť? Zaujímavé, že to má ešte význam. Kde bude tomu kráľovi lepšie? Tak prečo utekať do rohu, keď už nie sú v podstate žiadni útočníci? A z F1 bude mať bližšie do centra, prípadne aj na toto krídlo. Tak láka ma zahrať kráľ na F1. Prečo ísť do rohu? Má tu síce čierny prevahu, ale kráľ na F1.
na krídle po výmene to bude vyrovnané 2-2. A hrozí ešte tento ťah potom. To by som asi šiel vežou. Kráľ na H1 sa mi zdá byť príliš pasívne. Kráľ na F1. Dobre. Pozriem sa, či bolo kráľ na H1 zlé. Takže veža na C5 to nie je tá varianta. Ani toto, veže na C. No, by bolo zaujímavé vedieť, či bola chyba nejaký iný ústup. Tak dám, že čo by bolo. Najskôr nechám takto, čo mi radí počítač, a potom to zmením. Takže dáme analyzovať. Dáme iba jednu variantu. Počítač radí kráľ na F1, to som aj zahral, čo by bolo po kráľ na H1. Aj to by bolo pre mňa dobré. To možno, že to bolo alt. A čo by bolo po tomto? No, myslím, že tam to už bolo v podstate asi jedno. Pokračujeme ďalej. Som čierny, mám vežu a dámu. Dve veže a dámu. Super, má vežu a strelca. To znamená, že vyhrávam o kvalitu. Visí mi dáma. Visí mi veža. Môžem zachrániť obe figúry. Len nejako treba pri tom zachraňovaní aj niečo získať. Tá dáma napriek tomu, že je napadnutá, kontroluje pole H2. Tak zachrániť vežu môžem ťahom veža na E1 šach. Jediné ústupové pole, kráľ na G2. A teraz čo s dámou? No, bielý hrozí aj útokom na pole F7. Tak naskôr dokončím veža na E1, kráľ na G2. A čo ďalej? Nevidím nič. Potom ako sa vysporiadať s touto hrozbou. Strelec na F7 šach a prichádzam o kvalitu, možno o vežu celú. Jedine prejsť na ten variant napadnúť visiacou figurou inú figuru. Tak tu mi visí dáma, keby som ja zahral veža na A3,
dáma visí aj súperovi. A získal by som tým niečo. Prípadne ja by som tú dámu mohol aj takto šialene napadnúť. Veža na E4. No najskôr zistím, či má nejaký zmysel ten ťah veža na A3. Tak ja utočím na dámu, super utočím na dámu. Tak čo môže urobiť biely? Ak by mi zobral dámu vežou, ja mu zoberiem dámu vežou a stále mi tu hrozí ten ťah strelec na F7. Takže by som vlastne nič nevyriešil tým ťahom dáma na A3. Zoberiem mi dámu. Ja mu zoberiem dámu a príde toto. Takže keby som s tou vežou odišiel, veža na E4. Mení to nejako. Berie mi dámu. Ja mu beriem dámu. Ten ťah stále hrozí, ale už nestrácam vežu, ale ja chcem niečo získať. A zatiaľ tu nezískavam nič. Ten král nie je nejako bezpečí, ale nemám ako dostať do útoku dve figúry. Vežu na E1 dostanem, ale čo potom ďalej? Nejako obeli dámy, neviem, aký by mala zmysel. Dáma na D7, dáma na D7. Pešiakom má bielý 5 a 4. Ale mám kvalitu navyše. Ale dve vysiace figury za odmenu. Bielý mi tu vežu mohol už aj tu zobrať, aby mal o ľahkú figuru viacej. Prečo to nezahral? To je zatiaľ pre mňa záhadou. Tá dáma sa nejako nedá zapojiť do toho útoku. Tak čo, nejaký iný nápad? Ešte som neskúsil veža na E4. Alebo najskôr tom veža na E1 šach. Tým som sa zbavil jednej vysiacej figúry.
No a potom čo? Keby som zahral tú druhou vežu, veža na E4, nie šach, maximálne garde. Tak, bielý má plno možností, ako odpovedať. Zoberie mi dámu, ja mu zoberiem dámu. Získa tutoho pešiaka. Neviem, no. Končil by som o pešiaka menej, ako som začínal. Nedá sa tu nejako získať viacej. Veža na E1 šach, kráľ na G2. Čo keby som potom zahral dáma na C5 a hrozím dáma na G4. Takže on tu má svoju dámu. Dáma na G4 hrozí aj dáma na C1. Tak ten prvý ťah by asi mal byť to veža na E1. Myslím, že aspoň to zahrám. No a potom uvidím. Už rozmýšľam príliš dlho. Veža na E1. Nie. Dáma na G3. Tak táto obeť ma vôbec nenapadla. Tu mám dve chyby po sebe. Nádhera. Minus 6. Dáma na G3. Ale začínal som tuším 1743 s takým elom. Takže dáma na G3. F na G3. Veža na E1. No toto bolo pekné, ale to ma vôbec nenapadlo. Dáma na G3. Tým vlastne vyrovnávam ten štít. A potom obyčajný trávnikár. No pekné, pozriem si aspoň jeden komentár. Veľmi pekné. Tak minus 6,1. Pokračujeme ďalej. Čaká ma ťažká úloha. Som bielý. Dve veže, dve ľahké figúry. Super, dve veže. Dve ľahké figúry. Visí mi tá veža, pretože útočí na ňu aj veža, aj kráľ. Superovi nevisí nič. Tento pešiak je vo väzbe. To znamená, tento jazdec nie je krytý. Keďže je materiál vyrovnaný, mohol by som vymeniť najskôr tie veže a potom získať toho jazdca, pretože mne visí táto veža. Tak keby som zahral veža na H8, ak ma zoberie kráľom,
tak hneď beriem toho jasca, pretože tento pešiak je vo väzbe. Ak ma zoberie väžou, vymením ešte aj tú ďalšiu väžu a potom zoberiem až toho jazdca. Malo by to byť tak nejaký medziťah začierneho, tu nevidím. Môže zobrať jazdca, ale nie je to so šachom. To by som zobral aj ďalšiu väžu asi. Takže väža na H8. Cieľom tejto mojej operácie je získať jazdca na G5. Dobre, tak beriem aj druhú väžu. No a teraz beriem toho jazdca. Úspešná operácia. Pozrieme komentár. Dobre, nič zaujímavé. Pokračujem ďalej. Som stále v mínuse, mínus 3,6. Som bielý. Mám dámu, vežu, strelca. Super, má rovnaký materiál. Po tomto poslednom ťahu, pri ktorom som prišiel o pešiaka, mi visí strelec na B7. Superovi Vyši to je bývalý majster sveta, Vyši Anand, ale tu nemáme žiadneho Vyšiho, tu mi len visí strelec na A5. Tak, keď zoberiem toho visiaceho strelca, prídem o svojho strelca. Mal by som sa snažiť nejako zachrániť svojho strelca, ale získať súperovo. Kde by som tým strelcom mohol ísť? Mohol by som napadnúť tým strelcom dámu. Z pola C6. Čierny stále musí myslieť na svojho strelca na A5. Tak by ho musel nejako pokryť. Buď z pola C7 alebo D8. Tak dajme tomu, že by šiel na D8. Tak, strelca má pokrytého, ja mám len jednu hrozbu. Tak, čo keby som pridal ďalšiu hrozbu? Dáma na C5. Už útočím dvomi figurami na toho strelca a súčasne hrozím braním tej väže na F8. Momentálne ešte nie, lebo je krytá tá väža dámov, ale tá dáma by sa potom stala preťaženou. Lenže čierny by mohol tým strelcom potom odísť. Niečo tam bude, ale musím zistiť, ako to dať dokopy. Čo keby som ten ťah dáma na C5 zahral hneď? Utočím na väžu. Takže keby mi biely zobral toho strelca, tak príde o väžu.
Tak čo by musel? Buď niekde to vežou ustúpiť, dajme tomu na G8. Ja by som potom zaútočil tým strelcom na dámu. No a potom by som zobral jeho strelca. Malo by to byť, myslím, že v poriadku. Minimálne zisk kvality by tu mal byť. Takže veža na dáma na C5. Zahrám ten ťah. Dobre. Strelec na B5. Teraz tú väžu už nemôžem brať, ale zoberiem jednoducho strelca. Nič mi v tom nebráni. Strelec na B5. Keby potom zahral čierny väža na B8. Môžem dať väža na B1. Dvaja útočníci, dvaja obrancovia. Takže toho strelca myslím, že môžem brať. Nejaký kúzelný ťah tu hádam nebude. Dobre. Stále som v mínuse, ale už len kúsok. Takže ak sa dostanem ďalším ťahom do plusu, tak končím. Neviem, ako som začínal, akým elom. Či týmto 1700 alebo len 1743. Myslím, že 43. Aká tu je tá pravá úloha? No, jednoducho budem v pluske, končím. Takže som bielý, mám dve veže, super, má dve veže a strelca. To znamená, prehrávam o ľahkú figuru. Tú ľahkú figuru som práve stratil. Že by som sa pokúsil zmatovať toho kráľa, pretože získať vežu sa zdá byť nepravdepodobné. Začať normálnym šachovaním alebo nejakým tichým ťahom. Keby som dal veža na H1 šach, by mohlo prísť kráľ na G5. Takže skôr asi nejaký tichý ťah. A tým tichým ťahom by mohlo byť veža na G1. Veža na G1. Hrozí veža na H7 šach, pretože môže predstaviť strelca. Zoberiem strelca, už je to mat. Veža na G1. A čo keď sa na to pripraví čierny ťahom veža na H8? Tak potom by som už ten ťah veža na H7 nemohol zahrať. Tak kde momentálne môže ten král ísť? H3, H5, G5. To vlastne z týchto šiestich poličok zatiaľ má iba jedno odobraté. Takže začať šachom alebo nejakým tichým ťahom.
Tak šachovnica má dve strany. Keď to nepôjde ten šach stadialto, tak môžem ten finálny ťah dať stadialto. Takže by som zahral prvý ťah veža na G7. A hrozím teraz veža na H1. Veža na G7. Tu môže potom sa dať do obrany iba ten strelec F4. Takže veža na G7. Hrozí veža na H1. Tak čo keby... Čierny zahral strelec na G5. Veža na G7, strelec na G5. A hrozí potom útek cez pole G4. Tak. Ja by som dal ten šach. Prišlo by G4, kráľ na G4. Dal by som šach pešiakom. Alebo ten ťah pripraviť skôr. Až dva tiché ťahy si nemôžem dovoliť. Veža na... Alebo začať s tým hneď, s tým šachovaním. Veža na H7. Buď G4, alebo G5. G5. Tam šach z G1. Útek na F6. Tam by som mal asi problémy s tým kráľom. Takže ak tichý ťah, tak veža na G7. Dobre, najskôr by som mal vylúčiť, že mi nič neprináša priame šachovanie. Tak začneme veža na H7. Predpokladajme, že kráľ bude chcieť utiecť niekde tu. Takže kráľ na G5. Veža na G1 na šach. Kráľ na F6. Možný by bol šach veža na H6. Niekde na 7. rad, dáme tomu na F7. Neviem, prečo ma stále láka ten tichý ťah. A konkrétne veža na G7. Tak dajme tomu, že si to začne pripravovať ten čierny. Stalec na G5.
keby som teraz ja zahral nie hneď veža, ale F3, aby som zobral čiernemu to ústupové pole G4. Tak by musel ísť takto, čím by už ten strelec nebol krytý. No, malo by tu niečo byť po tom ťahu veže na G7, tak zahrám ho. Dokonca aj to, čo som očakával. Takže teraz to F3. Alebo dokonca až F4. Ak ma zoberie, dostáva mat. Ak ma nezoberie, začne utekať. Mohol by som zobrať toho strelca. Takže po F4 dajme tomu kráľ na G4. Ale možno, že bude stačiť to skromnejšie F3. F3. Nebude možné ústupové pole G4. Keby zahral, takže F3 a hrozí mat. Takže keby zahral kráľ na G3, mohol by som zobrať toho strelca. No to teraz je otázka, či F4 alebo F3. Alebo veža na H1. Keď bolo veža na H1, prišlo by kráľ na G4. Teraz by som mohol zahrať to F3. Mohol by zobrať pešiaka, nemusel by. Dajme tu mi, že by šiel na F4. Tam sa mi to nepáči. Skôr ma láka to F3 alebo F4. F4. Ak ma zoberie, šach predstaví strelca mat. Ak ma nezoberie, tak kráľ sa musí presunúť na G stĺpec. Musí. Tak čo preskúmam skôr? F4 alebo F3. Idem na F3. Takže zahrám F3 teraz. Kráľ nemôže ísť na G3. Poťahu veža na H1. Čo? Tri možnosti. F3, F4, veža na H1. Ideme náskôr na tú najnormálnejšiu možnosť, takže veža na H1. Jediné ústupové pole, čo je väčšinou dobrý znak, by bolo kráľ na G4. Čo teraz zahrať?
4. Mohol by som zahrať veža na G1. Strelca mám vždy pešiakov 5. Len pravdepodobne tu ide o mat. Takže zahral by som veža na G1. Keby sa vrátil, stráti toho strelca. Aj keby sa nevrátil, o strelca príde. Len potom by som tam nemal hneď tie šachy. Veža na H1, kráľ na G4. Teraz buď dáma, alebo opäť je tu možný ten ťah F3. Neviem sa rozhodnúť. Alebo hneď ťah F3. Tým by som donútil čierneho, aby zahral ústup kráľom po F3. Musí ustúpiť tým kráľom, lebo príde veža na H1 a ešte bude potom tu voľné poličko zase. F3 alebo F4. Ten pešak by mohol hrať nejakú úlohu pri tom mate. F4. Ako ma zoberie, dostane mat. Ako ma nezoberie, musí ísť preč. Ja potom zoberiem vežou strelca. On mi môže zobrať pešiaka. Nejaký taký variant, že kde by tie šachy pokračovali jednoducho. Alebo ešte som neuvažoval, on beža na H7. Beža na H7. Král na G4. Veža na G1. Král na F4. F3. Ak sa vzdialí to strelca, tak od neho príde F3. A vzdialiť sa od neho musí. Zahrám ten ťah F3. Najviac sa mi pozdáva. Nechcem ho pustiť toho kráľa niekde blízko jeho kameňov. F3. Nie. Veža na G1. Veža na H8. Strelca mám. Veža na G8. Veža na G8. Veža na G8. Skončil som s vežou navyše. Teraz prečo? Veža na G1, takže idem na toho strelca. Mohol to toho strelca nejako čierny zachrániť. No, keby zahral veža na G8, dostane dvojťahový mat, takže nemohol, tak radšej bránil matu, tak o strelca prišiel.
Veža na G8. Teraz tento ťah. Mentálne je to vyrovnané. Prečo tento ťah? Pozrieme si komentáre. Veža na G7. Strelec na H2. Dobre, tá varianta ma nezaujímala. Trojka. Toto tu mám. Trojka. Veža 7 na G5. Zabraňuje ťahu kráľ na H3. Tento. Kráľ na H3. Keby ho zahral, dostane mat. Toto je rozhodujúci ťah. A hrozí matom na dva ťahy. Veža 5 na G3. Jasné. Teraz keby čierny zahral niečo iné, tak hrozí, dajme tomu, že by zahral nejaký neutrálny ťah. Takýto. Tak hrozí toto. Potom takto mat. Tento pešak kryje tú väžu. Takže kvôli tomu bolo nutné toto. No. Takže si to ešte raz pozriem. Tak tichý ťah som našiel. O tomto som uvažoval, ale sa mi to zdalo málo. Nedocenil som silu tých dvoch veží a tento pešak je tu dôležitý. To som vedel, že je dôležitý, chcel som F3, F4. Takže som to zahral nakoniec F3 v druhom ťahu. Skúsime si, čo by to bolo. Ak bude fungovať. By to bolo lepšie pre čierneho. Veža na G8. Veža na H1. Kráľ na G3. Veža na G1 šach. Podcenil som silu tých dvoch veží. Musím doháňať opäť minus 3,1. Takže som bielý. Mám dve veže strelca. Super, má dve veže strelca. Nevisí mi žiadna figura. A čo zahrať? Čierny tu má taký zvláštny štvorček. Dve ťažké figúry. Strelec je krytý
dvomi figurami. Takže to by nič neprinášalo. Výmena dám. Zoberiem a vežou. Tento pešiak. Keby som ním postúpil. Mohol by ma zobrať so strelcom alebo s dámou. Keby ma zobral so strelcom. Na vežu utočia dve figúry. Dvomi je aj krytá. Treba tam nejakú výmenu dať, po ktorej získam útočnú prevahu na niektorý bod. Skrytie na tento bod E8 útočia 3 figúry. Krytá je len dvomi, len. Keby som sem dostal nejakú krytú figúru, tak by to bol mať, ten král nemá kde dostúpiť. Takže takmer som zhodil kameru. Čo tu nájsť? Tak núkajú sa v podstate tri ťahy. Výmena dám, postup pešiakom alebo veža na E7. Začnem to výmenou dáma. Dáma na D7. Čierny by ma musel zobrať vežou. Stále má krytého toho strelca tromi figurami. Takže výmena dáma. A čo teraz? Keby som postupil hneď tým pešiakom, tak ma zoberie, dajme tomu, vežou. A čo mám? Útok dvomi figurami na strelca, ktorý je dvakrát krytý, nič. Keby som poťahu dáma na D7, veža na D7. Najskôr obetoval kvalitu. Veža na E7. Zoberiem a dajme tomu vežou z D stĺpca. Postupím pešiakom. Tam nevidím nič. Takže dáma na D7 asi nebude nič. No a čo teraz? Tento strelec je úplne mimo. Do 6. Dajme tomu, ma zoberie dámov. Čo zahrám ja? Dvaja útočníci. Traja obrancovia. Veža na E7. Obeť kvality.
Veža na E7. Zoberiem a vežu. Veža na E7. Veža na E7, veža na E7. Prehrávam kvalitu. Beriem tu ďalšiu vežu. Takže ideme ešte raz. Veža na E7, veža na E7, veža na E7. Dáma na E7. Dve veže fuč, stále prehrávam o kvalitu. Dáma je na E7. Veža je ešte na D8. Nevidím tam zatiaľ nič. Asi by som si mal kúpiť aj novú stoličku, nie takúto brzgajúcu. Keby sa mi podarilo nejako zapojiť do hry tohoto strelca len. Kadiaľ a aký by to malo ísť, no. Nevidím, ako by sa tam prerazil cez ten čierny štvorec. Zase od znova. Ten ťah dáma na D7 sa mi nejako nepáči. Najviac ma láka ten ťah D6. Niečo tam naruší, ale zatiaľ neviem čo. Tak D6. Môžem ma brať dámov, môžem ma brať so strelcom, nemusím ma brať, alebo idem pekne po rade. Dáma, pešiak a potom veža. Dáma na D7, výmena dám, beriem a vežom, veža na D7. Tento strelec je stále krytý tromi figurami, takže tadiaľ asi neprejdem. Čo keby taký šialený ťah strelec na H3. Bielý sa rozhodne vymeniť dámy, alebo mi zoberie toho strelca. Keby mi zobral toho strelca, tak čo sa stane? Na tento bod utočia dva figúry, krytý je dvomi. Nejako sa tam prebiť. Dá sa prebiť, ale s takými veľkými stratami, že potom nebude mať. Zatiaľ som úplne mimo. Obeť kvality, výmena dám, postup pešiaka. Ten ťa strelec na H3 ignorujem.
Veža na e7. Beriem a vežou. Beriem ďalšiu vežu, beriem a dámou. Dáma na e7, veža na d8. Absolútne nič tam nevidím. Výmena dám. Dáma na d7, veža na d7. Čo tu nevidím, to by ma strašne zaujímalo. Nejaký tichý ťah. No čo by to mal byť tichý ťah? Všetko vyzerá byť dokonalá pevnosť. Tieto figury sú na bielých poliach. Dáma, veža len. Nemám ako dostať tohto strelca do hry. Tým ťahom do 6 by som si uvoľnil aspoň tú diagonálu. Potom dostať toho strelca na b7. Takže do 6 s cieľom uvoľniť si diagonál. To je bol hlavný cieľ. Bielý by mohol vymeniť dámy. No, aspoň nejaký plán. Zahrám to do 6 s cieľom aktivovať ďalšiu figuru. Tieto tri figury si s tou superovou obranou jednoducho neporadia. Idem na d6. Dobre. Myslím, že tú dámu musím zobrať. Ale najskôr by som mohol dať šach asi. Že by to bolo takéto jednoduché. Musel bielý vymeniať tie dámy. To som zvedavý, prečo. Teraz ma láka dať šach a budem mať ľahkú figuru. Počkaj, čím to musí to byť za šachom. Keby som to zvežil, to by nič neprinieslo. A teraz zobrať dámu. To ešte pokračuje. Tak beriem vežu, nie? No tak toto som zvedavý. Takže dáma na d7, d6. Čo sa stane po dáma na d6? To by mňa zaujímalo. Prečo bol nutný ten ťah dáma na d5? Nejaký normálny komentár. Skúsime s tento s diagramom. Dáma na d6. Strelec na b7. Takže ide to podľa môjho plánu aktivovať toho strelca. Veža na b8.
A5. G5. Štvrtý ťah. A6. Gana H4. Dáma na C6. Dáma na D4. A7. A na G3. Postavím si dámu. Beriem. Dáma na C7. Ga na F2. Veža na F2. A skončilo to tak, že mám dve veže strelca, super, mám len jednu vežu. Takže by tá aktivácia toho strelca viedla potom k postupu toho pešiaka, tak to som neplánoval. Ja som plánoval nejako získať ťažkú figuru. Stále som v mínuse, takže som nanútený pokračovať ďalej. Som čierny, mám dve veže, tri ľahké figúry. Super má dve veže, tri ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Tak čo je na tejto pozícii zaujímavé? Posledným ťahom mi zobral čierny jazdca. Ale sme vyrovnaní, materiál je vyrovnaný. No. Tú exponovanú pozíciu dámy by som možno že nejako mohol využiť. Dúka sa ťah strelec na E5. Bielý musí tak ustúpiť damov, aby si kryl tohto strelca. Strelec na E5, takže ústup dáma na D2. Čo by som zahral potom ja? Vyzerá to, že by to k ničomu neviedlo. Z druhej strany strelec na C5 má tú vežu. Aj dáma. Už nedokážem obsedieť ani na stoličke. Bude musieť byť nová. Dúfam, že som nevyskočil z obrazu. Takže čo zahrať teraz? Nepohodlná stolička. Brzgajúca stolička. Čo? Mám opustiť ten nápad, strelec na E5, dáma na D2. Výmena strelcov, dáma na B2. Obeť veže na E3, veža na E3. To nevidím, aký by to malo zmysel. Čo ďalej? Čo ďalej?
Jedine tá dáma sa mi zdá byť terčom útoku, ale zatiaľ iba jednoťahového. Strelec na E5, ústup a čo ďalej. Strelec na E5, dáma na D2. Pešiak D4. Útok na kráľa. Lenže ten pešiak je krytý dvomi figurami, takže to by nič nebolo. Strelec na E5, dáma na D2. Jazdec na E5. Zoberiem ma so strelcom. No nič tam nevidím. Čo? No a dá sa nejako zabraniť, aby ten král, aby tá dáma po ústupe šla na D2. Keby som zahral hneď jazdec na E4. Tak čo by mohlo prísť? Mne vlastne visí tento pešiak potom. Aj teraz mi visí. Jazdec na E4. Výmena strelca za jazdca. Myšiel by som tam vežou. Nevidím tu nič. Bielý má všetky figúry pokryté. Jedine tá slabina sa by zdá byť ten strelec na B2, ale nemám sa k nemu ako dostať. To je neuveriteľné, ako mi tá stolička ide na nervy. Tak čo? Tak aké sú možné ťahy? Vežom nemám tu nič zaujímavé. Strelec na E5, to je jediný zaujímavý ťah. V prípade jazdec na E4. Nevidím tu absolútne nič, tak budem musieť niečo zahrať. Veža na C6. Hm.
Jediná aká taká hrozba, strelec na e5, dáma na 2 a koniec. Obeť veže na e3. Absolútne nič. Tak čo je v tejto pozícii, tak absolútne netuším. A postrelec na e5 a dáma na d2, nič nevidím ďalej, čo by sa dalo. Strelec na g3. Že by najskôr strelec na e5 ústup dámy na d2, aby kryla toho strelca. Potom by som zahral strelec na g3. Ako ma zoberie pešiakom, zoberiem toho jazdca. Zisk pešiaka, rozbitie obrany. Niečo by to mohlo byť. Začiatok nejakého útoku. Tak hrám strelec na e5. Očakávaný ťah a teraz či toto bolo len bola to len fantasmagória, pretože ústupom toho jazdca, ústupom tej dámy na d2 je jazdec pokrytý. Takže keby som teraz zahral to čo som chcel, strelec na g3, f na g3, jazdec je krytý. Ale aj tak strelec na g3, f na g3, dostanem tam dámu, ale tá dáma je tam osamotená. V podstate ničím tam nehrozí. Ešte keby sa mi podarilo tam dostať aspoň jedného útočníka, tak tento ťasles na e5 som zahral kvôli tomu halucinačnému ťahu strelec na g3. Sice bude tam nejaká hrozba, strelec na g3, f na g3. Dám strelca za dvoch pešiakov a utočím na tohto jazdca. Tak začať to hneď, alebo jazdec na e4. To ma zoberie so strelcom. Potom mi bude vysieť aj tento strelc, keď že by to bol naozaj ten šialený ťah strelec na g3. Nejaký iný do 4 zoberie ma so strelcom. Nič tým nezískam. Zoberiem strelca na b2, zoberiem ma dámou.
tam tu niečo, nič. Jedne to stále na G3 stále platí. Prídem o dvoch pešiakov. Nejako postup toho pešiaka, to je nič, zoberiem a zastrelcom. Ja ho zoberiem, on ma zoberie. Tá dáma nemá príliš veľa ústupových polí, ale že by bola chytená, to sa nedá povedať. Nejako veža na D6. Potom postup. Tá veža je na 6. rade, tá by sa mohla potom rýchlo presunúť do útoku. Strelec bude vo väzbe. Strelec na G3. Samozrejme, bielý ma nemusí brať, ale... Strelec na G3, F na G3. Dáma na G3. Útok na tohto jazdca. Lebo si to najskôr nejako pripraviť. Jazdec na E4. Zoberiem ma so strelcom. Ja ho zoberiem. Môžem mi zobrať strelca na D7. Zatiaľ je stále materiál vyrovnaný. Jazdec na E5. Beriem ho. Tu mi potom visí strelec. Tichý ťah. Strelec na G3. Tento strelec na E5 ešte bol celkom normálny. Ale teraz... Čo ďalej? No. Normálne ťahy vyzerajú byť, zobrám tieto strelca, ale nič tam nie je. Postup pešiaka, zobrám ma so strelcom. Nič tam nie je. Jazdec na E4. Zoberiem ma so strelcom. Ja zoberiem s pešiakom. Zoberiem mi strelca. Nič tam po tých výmenách nie je, tak... Zostáva mi iba jedine tá šialenosť. Strelec na G3. Strelec na B2. Dáma na B2. A
teraz vieža na E3. Znamenalo by to čo? Keď ma bielý zoberie, tak čo sa stane? Stále má dve veže strelca. Ak by prišlo F na E3, dáma na G3. Potom, že by strelec na A3 a žiadna obrana proti matu. Pekné. Tak nad takýmto scenárom som neuvažoval, ale tento ťah som predpokladal pri inom. No pekné. Sú to už náročné úlohy. Minus 5,1. Chrbát bolí. Takže dve veže. 4 ľahké. Dve veže. 4 ľahké. Utočí mi čierny na niečo. Na jazdca na E5. Utočím mu ja na niečo. No, na ten bod F7, ale má ho krytý vežou. Takže visí mi jazdec na E5. Čo zahrať? Jazdec na F7. Beriem ma dámu, beriem ma vežou. Ja ho beriem strelcom. A ma berie kráľom. Stratil som veľké figúry, získal som vežu a pešiaka. Nič z toho. Čo iné je tu možné? Čo s tým jazdcom? Môže zobrať strelca. No ale čo? Nič. Tento jazdec je tu tak zvláštne postavený. Jazdec na G6. Zoberiem a týmto pešiakom. A na G6. Čo som tým získal? Nič. V podstate skoro nič nemám v útoku, iba strelca a jazdca. To je všetko. Nejaká vidlička tu nehrozí ani po nejakom prilákaní, čiže nehrozí tu ani žiadne privinutie.
Nejaký tichý ťah s nejakou hrozbou. To nevidím tiež. Zdá sa, že čierny má všetko pokryté. Tak čo s tým jazdcom? Asi samozrejme môžem zachrániť, jednoducho s ním niekde ustúpim, ale to nie je cieľ. Takže po tej výmene by skončil kráľ na F7. Využiť to nemám ako. Zobrať tohto strelca a potom vidlička. Len poťah jazdec na D7, môže prísť jazdec na D7. No ale aspoň postup toho pešiaka. Nejaký iný plán. Jazdec na D7. A potom už ten postup vlastne ani nie je možné, už ten bod E5 budú kryť dve čierne figúry. Jazdec na D5. Čo to prináša? Zoberie mi toho jazdca. A nič. Na chvíľu to vyzeralo nádejne, ten ťah jazdec na D7, ale po ťahu jazdec na D7. Tá výmena na F7, kráľ bude na F7, a čo? Nemám to ako využiť. A keby som po tej výmene zahral to E5. No to by mohlo byť. Ja sa musím zbaviť tohto jazdca. Vlastne mi tam vadí, takže malo by to byť interferent, a nie clearance, uvoľnenie pola. Takže jazdec na F7. No a potom ešte aj je to útok na dámu.
Tak neviem, či... Začať so strelcom, alebo s tým jazdcom. Je to je zaujímavá otázka. Keby som dal strelca na F7, ustúpi do rohu. A ja chcem mať tohoto jazdca preč. Takže jazdec na F7. Dobre. Teraz zoberiem aj tú vežu a potom tá vidlička. A vidlička. A získam materiál. Čierny bude mať vežu a tri ľahké a ja budem mať dve veže, dve ľahké. Takže kvalita. Nejaký medziťah tu nevidím. Ani teraz nevidím medziťah, tak berem toho strelca. Tak už som tomu neveril, že to dokážem. Pokračujeme ďalej. Stále som v mínuse. A stále mi ide na nervy stolička. Takže ďalší nákup bude stolička. No ale mám objednané teraz okuliare s kamerou a Elgato Stream Deck. Takže ešte potrebujem svetla a stoličku, ktorá nevrzgá, je pohodlná. Som čierny, mám len vežu, super, má teda o ľahkú figuru navyše. Tá veža mi práve zobrala strelca. Takže mal by som tú vežu zobrať. Otázka je, či hneď, alebo až po šachu. Ak by som tú vežu zobral hneď, postup H7 by nebol dobrý, by som to chytil. Lenže pobranie veže, kráľ na C7 by mohlo prísť najskôr H3, čím by mi bielý znemožnil tento ťah, veža na H4. Takže prišlo by H3. Ja by som čo musel zahrať, aby som chytil toho pešiaka. H3. Dajme tomu, keby som šiel veža na G4, H7 a nechytím ho. Zdá sa, že ten šach rieši tie, no, rieši tie problémy. Veža na G4 šach. Keď zahra teraz nie to H3, tak ja môžem ísť je 11 hodín. S tou vežou na G8 a potom na H8. Nestíne sa tam zatiaľ čierny, bielý dostať s tým kráľom. Musím to prepočítať, takže šach, veža na G4. Kráľ na H3. Keď ja zoberem, postupí na H7. A už ho nezastavím. Neviem, tak vyzerá, že mi ten ťah nepomáha. No ale ešte raz teda. Král na C7. H7. Veža na H4 a mám ho. Král na C7. Král na H3.
Král na D7, to som ďaleko, to nestihnem, to je jasné. Po král na H3. Jednoducho toho pešiaka už nezastavím. Král na C7. Král na H3. Počkaj, môžem ísť z druhej strany ešte. Treba myslieť na celú šachovnicu. Nie len cez tento. Ja môžem zahrať veža na B4. On postupí. A ja to stihnem, nie? Takže král na C7. Keby hneď postúpil, dám takto vežu a toho pešiaka mám. Keby zahral buď král na... Nie, lepšie bude pre neho král na H3, aby mu nerozil žiaden šach. Tak ja budem mať čas zahrať veža na B4. Keby postúpil, ja zahrám veža na B8. Ten král je ešte len tu. Takže by musel ísť král na H4. Ja prídem vežou a nestihne to ten král. Dúfam, že v tom mojom prepočte nie je žiadna chyba. Ten šach nemá zmysel. To by som asi len daroval tempo bielemu. Beriem teda vežu. Král na H3. Veža na B4. Keby ten král šiel naskôr podporovať toho svojho, král na H4, veža na B8, král na H5. A potom by som sa začal približovať s králom. Nevidím, že toto je jednoducho darovanie tempa. Zahrám, on pôjde sem, zoberiem mu a nezastavím. Takže beriem hneď tú vežu. Dobre, a teraz musí to byť veža na B4. Iná možnosť tu nie je, keby som šiel veža na G4. Postupí dopredu, nemám ho ako zastaviť. Dobre. Dokonca mám rekord, takže ukončím to. Pozriem si ešte komentáre. Mám rád ťah veža na B4. Znamená to, že ste pochopili problém, alebo cieľ problému. Zabranenie premeny bieleho H-pešiaka. Veža na G4 pravdepodobne prehrá partiu. Dobre, rozlúčim sa pohľadom na diagram 0,4, ale to počítadlo sa mi nejako zmenilo. Nepočítalo potom od začiatku, keď som si pozrel problémy. Takže je čas vypariť sa. Majte sa.